potrebujete na preklad vašu spálňu a neviete ako na to, tak my vám s tým radi, zadarmo a nezáväzne pomôžeme. Jednoducho zoberte kus papiera, nakreslite pôdorys vašej spálne, ten pôdorys okotujte, takže povedzme, že dĺžka je 4000 mm, šírka je 3000 mm, zakreslite dvere, a s ktorým smerom sa otvárajú. Povedzme, že dvere majú šírku 900 mm a sú odsadené od rohu izby 600 mm. Zakreslíme, kde je okno. Okno, šírka okna 1600 mm, povedzme, že je, a že je odsadené od rohu izby 1200 mm. Keď toto máte, napíšte na papier vaše meno, váš telefón, váš e-mail. Keď máte pôdorys spravený, zoberte jednoducho mobil, odfoťte váš pôdorys a pošlite nám to na navrhspalne@lucerys.sk. Náš odborný poradca sa vám ozve a pomôže vám s vašim návrhom. A chcete v dnešnej dobe ušetriť na dizajnerovi alebo architektovi, tak neváhajte a poďte s nami do toho.